Typ číslo 92 je zameraný na vyhľadávanie vo filtri, ale to si asi neuvedomujeme, že je problém vyhľadávať hodnoty, alebo teda zobrazy hodnoty, ktoré sú jedinečné, respektíve jedinečné nad 10 000 záznamov. Čiže máme pred sebou tabuľku, kde vidíme čísla od 1 až po 99 999, respektíve posledné číslo som takto uviedol, ale tých záznamov je nad 10 000, to vidno vlastne aj podľa poradia riadkov, ktoré máme vľavo. A samozrejme teda som napísal aj relevantné texty, ktoré vidíme vlastne v tom stĺpci B. Takže poďme si pozrieť, ako to vyzerá teda vo filtri. To, že som skočil na koniec vlastne toho stĺpčeka, tak to môžete urobiť cez Ctrl a kurzorová šípka nadol, respektíve nahor, keď sa chceme vrátiť naspäť, respektíve v tomto prípade som použil Ctrl Shift šípka nadol a Ctrl Shift šípka nahor, sa vrátim naspäť. So Shiftom je to vlastne označenie. No ale máme tu teda filter, ktorý som aktivoval cez kartu domov a zoradiť a filtrovať. No a keď pozriem do tých hodnôt, tak my tu vidíme vlastne, že texty, text 1 až po text 9998, ale 9999, respektíve text 99999 je tu vlastne chýbajúci, tak tu v podstate to nevidíme. Máme tu aj informáciu, že všetky položky sa nezobrazujú. Môžeme vlastne na to kliknúť, ale je v podstate tu napísané, alebo vidíme, že tento stĺpec obsahuje viac ako 10 000 jedinečných položiek, takže zobrazí sa iba prvých. No, môžeme to vlastne vyriešiť aj tak, že prejdeme do vyhľadávania, čiže prehľadávať bude fungovať, tu je to bez problémov, tak poďme to skúsiť. Takže ja dám, že text, hej, a poďme na tie deviatky, takže 9999 a vidíme aj text 99 999, takže tá hodnota tam je, len naozaj, aby ste na to teda mysleli, že Excel má s týmto problém. Predpokladám, že je to kvôli nejakej rýchlosti alebo efektívnosti spracovania alebo zobrazenia údajov, že možno v tomto smere je ten Excel trošku pomalší a neefektívny, tak takýmto spôsobom sa to rieši. Prípadne to môže byť aj z historického hľadiska, že je to takto nastavené a potom sa to vlastne vezie tými verziami Microsoft Excel. Takže takto to vyriešime. Ďakujem za pozornosť a prajem príjemný deň.